Zdravím, moje meno je Matej a vás vítam pri ďalšom videu o postavách. Tentokrát je to záporák zvaný Celestial Toymaker, ktorého vidíte tu na obrázku. V preklade sa volá Božský hračkár. Má aj iné mená, napríklad Mandarín alebo Kryštálový strážca či Kozmický babkár. Patrí k rase strážcov času, alebo inak zvanej aj The Great Old Ones. Mimochodom, s členmi tejto rasy sa budeme v klasiku, pretože sú takou veľmi dôležitou súčasťou seriálu. Dokonca jeden taký obrovský záporák, tak myslím, že patril k tejto rase, nie som si tým istý. Každopádne. Istým spôsobom je táto rasa je tvorená proste bytosťami, ktoré tvoria celkovo vesmír a sú tak nejakým spôsobom proste predchodcovia pánov času. Mimochodom hračkár, alebo budem ho volať hračkár, má aj sestru menom je Cuba. Podľa komiksu hračkár teda a podľa teda 12. doktora bol vytvorený chaos dosť nejasný, pretože aj šiestý doktor tvrdí, že je naopak to z iného vesmíru, ktorý bol ešte pred týmto vesmírom. Najznámejší zástupcovia sú pravdepodobne biely a čierny strážca, s ktorými vlastne v podstate strávime celú jednu sériu. Neviem, ako to lepšie vyjadriť. Vďaka jeho existencii vlastne existuje aj tzv. Ríša Božská hračkáreň, ktorá je priamo napojená na hračkára, tak táto ríša v podstate vybuchla, respektíve tá planéta. Veľmi rád s ľuďmi hrával také hry, pri ktorých mali veľkú šancu prehrať a stať sa jeho babikami, tým pádom proste posilniť. Inak keď bola jeho ríša už taká zastaralá, pochabá a proste taká už nudná, tak zo strachu zvesť vynoviť jeho ríšu. Neskôr, keď už jeho primárne telo umieralo, sa zistil, že dokáže regenerovať. Zregenerovaného ho stretli napríklad 5. doktor a Tegan v istej knihe, kde už sa ale nazýval Mandarín. Ešte počas jeho raných dní som chcel povedať, že v tomto vesmíre mal súboj dokonca s 8. doktorom v komikse so zaujímavým názvom pre toto obdobie tohto roku. Je tu každopádne ešte veľa toho, ale také tie najzaujímavejšie veci som o ňom vlastne povedal. Ak by vás to zaujímalo, tak mi napíšte do komentárov a ja pošlem link na to, čo som to čerpal a tak. Každopádne vám ešte povedal o tomto božskom hračkárovi. A uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte dislike na ďalšie videá. A uvidíme sa zase niekedy inokedy. Majte sa!